Vítajte pri mojom prvom vlogu z Bali, kde vám ukážem, ako sme tam cestovali, spravíme si villa tour a skočíme spolu na prvú večeru. Leteli sme z Viedne spoločnosťou Etihad Airways. Bol to môj prvý let s nimi a bola som veľmi spokojná. Dostali sme dosť veľký vankúš, deku, balíček s maskou na oči, štupľami do uší a krémom na ruky a samozrejme slúchadlá. Úplne náhodne sme dostali miesta v prvom rade, takže sme mali úplne neobmedzené miesto pre nohy. Ja som sa na chvíľu zľakla, že tým pádom nebudem mať monitor, ale bol tam. Au! Šikujka. Na monitore sa dá na mape sledovať, kde sa práve nachádzate, koľko času letu vám ešte ostáva a taktiež sa tam dajú hrať hry, napríklad aj s týmto cool obojstranným ovládačom. Áno, zahrala som si aj Uno, no a čo? Dostali sme jedlo, máme tu kuracie mäsko s rýžou a s edamame, bagetkou, maslo, ktoré som si dala pod jedlo, pretože som chcela využiť taký hek, že sa mi trošku zmekne pod teplým jedlom, ale ono sa roztopilo, takže to mám vyliaté. Ďalej nejaký takýto šalátik pekný a ako dezert passion fruit cheesecake, na tento som zvedavá. A ešte sme dostali vodičku a Sprite. A tento Sprite je extrémne dobrý, je úplne sladučky, neviem čo doň dali. PS, passion fruit cheesecake bol výborný. S Marekom sme si pozreli rozprávku Moana, lebo sa nám hodila k destinácii, do ktorej sme leteli. Celá cesta, respektíve jej prvá časť, nám zbehla celkom rýchlo. Leteli sme najskôr nejakých 5 hodín do Abu Dhabi, kde sme mali prestup. A tu už sme na letisku v Abu Dhabi, ktoré je krásne, žiari čistotou a rozhodne tam je kopec spôsobov, ako stráviť čas. Po nejakých 5 hodinách letu sme vystúpili v Abu Dhabi, kde máme prestup, nejaké 2 hodiny a je to asi jedno z najkrajších letísk, kde som kedy videla, je to fakt pekne. Zlaté. Ako inak, dali sme si tam aj rýchly snack. Zašli sme do Buzzlers Chocolate Cafe, kde sme celkom zaslintali nad výkladom. Kúpili sme si croissant s príchuťou dubajská čokoláda, veď kde inde než v Emirátoch. A dali sme si aj takúto čokoládovú kocku, ktorú sme zjedli až potom na ubytku. Let z Emirátov na Bali sme mali opäť so spoločnosťou Etihad Airways a tentokrát sme dostali úplne naopak celkom zadné sedadla, ktoré mne osobne vyhovovali viac, pretože sme si ich mohli sklopiť na doraz, bez toho, aby sme niekoho za nami obmedzovali a celé to bolo také cozy. Opäť sme dostali kompletné príslušenstvo a super jedlo. Po 9 hodinách sme boli v cieli a pristávanie na Bali je trošku strašidelné, pretože celý čas máte pocit, že skončíte vo vode. To sa však našťastie nestalo a my sme bezpečne vystúpili na balijskom letisku. Balijskom? Tak sa to hovorí? Práve sme dorazili na Bali, ja mám na sebe mikinu, ale je tu horúco, ale v letadle bola strašná zima z klímy a už sme na letisku, ideme na kontrolu a už teraz toto vyzerá proste brutálne, úplne inak než to, čo som doteraz videla a to je na tom cestovaní najlepšie. Na moje príjemné prekvapenie sme sa vôbec nezdržali na žiadnej kontrole. Všetky potrebné dokumenty sme si vyplnili už doma, stačilo doplniť ešte nejaké údaje online a potom sa len preukázať QR kódom a všetko to šlo veľmi rýchlo. Takže sme si na letisku vzali taxík a dali sa odviesť do mesta Ubud. Je to cesta dlhá 1,5 hodiny, cenu za jazdu sme zjednali na nejakých 45 eur, čo je na tieto pomery stále pomerne dosť, no čoskoro sme zistili, že najlepší spôsob, ako si vziať taxík, ktorý bude lacný, je cez appku Grab alebo Gojek. Počas cesty sme toho videli mnoho z koloritu Bali, od obydlí cez množstvo chrámov a sošiek až po rýžové políčka.
Na mieste nás čakala pani, ktorá chcela naše kufre vziať na hlavu, no to sme jej nedovolili, keďže vôbec neboli ľahké. Tak vzala aspoň jednu krabicu a viedla nás k vile. Od hlavnej cesty to bolo ešte celkom dosť kľukatých uličiek, kam sa už dá ísť iba pešo. A tu sme už konečne dorazili do vily, ktorá je úplne rozprávková. Má čarovnú pokojnú záhradku s bazénikom a veľkými oknami, ktorými naň môžete pozerať. Obývačka je podľa mňa jednoznačne highlightom tohto ubytovania. Je to tam veľmi priestranné a presvetlené, čo mám ja osobne veľmi rada. Nechýba malá kuchynka a jedalenský priestor. Všade dookola je zeleň, vďaka čomu sa tam cítite ako v strede balijskej džungle. Na poschodí sa nachádza veľká spálňa pod strechou. Je fakt obrovská. Má prístup na dlhý rohový balkón s výhľadom do záhrady. To, prečo je okolo celej postele sieťka, sme pochopili veľmi skoro. Kúpeľňa je ďalším krásnym miestom tejto vily. Má veľkú kamennú sprchu a celá je taká otvorená. Je to čiastočne vonkajšia sprcha, keďže medzi strechou a stenou je prázdny priestor. Z kúpeľne vedú dvere do ďalšej spálne, táto je menšia, no veľmi útulná a taktiež na posteli baldachín, čo je veľmi dobré. Z tejto spálne vedú dvere na záhradu a to je úplne čarovné. Exteriér vily má mnohé tajné zákutia, našli sme tu aj nejaké sošky. Idem si konečne umyť zuby, ale naliala som si vodu z fľaše, pretože som veľmi opatrná po tom, čo som počula o Bali, že je dobré pre istotu si umývať aj zuby takouto vodou, nielen ju piť. Tak snáď to pomôže. Ako môžete vidieť, je to tu úplne dokonale hotová oáza. Celá táto vila je len a len pre nás, je úplne úžasná. Toto okolie bazéna a tá obývačka je úplne najlepšia zo všetkého. Ja tu bojujem iba s tým, že je tu pochopiteľne dosť veľa hávede, pretože všade okolo nás je džungľa a ja nebudem klamať, mám občas také OCD sklony, takže keď som videla, že hneď keď sme vošli do izby, bol tam na stene gekon a dole, nie len dole v podlahe, ale na viacerých miestach sú tu mraveniska, práve som objavila nové. Musím si na to zvyknúť. Viem, že teraz asi zniem ako fajnovka a samozrejme rátala som s tým, že tu bude veľa havede, ale musím si zvyknúť. Stojí to však za to, to je jasné. Nech sa páči, to je mravenisko číslo 18. A taktiež musím povedať, že už v prvých 15 minútach ma tu trikrát niečo štiplo a dosť mi to opuchlo. Musím sa aklimatizovať. A to samozrejme nehovorím preto, aby som vás odradila alebo aby som sa sťažovala. Ja len, že aj toto je realita exotických krajín, o čom samozrejme určite viete, ale v takých tých bežných, estetických, krásnych vlogoch takéto veci nebývajú, ale ja som vždy reálna, úprimná. Takže vám tu dám aj mraveniska. Mimochodom áno, toto je jeden z tých troch štípancov. Keď sme si trochu oddychli po ceste, vybrali sme sa na večeru. Fun fact. Takéto ozdoby sú pred každým vchodom. Domáci nimi uctievajú bohov. Je tu všade naozaj milión rôznych zákutí. Za každým rohom nájdete niečo, čo vás prekvapí. A cesty na Bali? To je úplne iný príbeh, ale o tom viac v nejakom ďalšom vlogu.
Na večeru sme si len tak random vybrali reštauráciu Bernadette. Vyzeralo to tam celkom luxusne a o to viac nás šokovali nízke ceny jedla. A je to tak na celom Bali. Výborne sa tu najete v krásnej reštaurácii do 5 eur za osobu. Prvý večer sme si dali ako predjedlo perkedel, ktorý sme si úplne zamilovali, a taktiež mäsové rolky. Ja som si ako hlavné jedlo dala cestoviny, Marek si dal typický nasi goreng a k tomu sme si všetci dali piña coladu. Samba. Bali samba for you. Thank you. Yes, please. I prefer the red one, but you can try both. I will Only try the both. different chili, red chili or green chili. And the red is the Yeah. strong one, right? The strongest. Čašníci sú tu extrémne milí, veľa sa pýtajú a taktiež radi vysvetľujú veci. Aroma. And then when we have ceremony, we cut small, cut. If you see in our small offering on the top, that is a pandan leaf. We cut small, tiny. Dali sme si aj dezert, palacinky plnené kokosom s cukrovým typom a cassava cake, čo je koláč z nejakého špeciálneho druhu zemiaku. Rušnou ulicou sme sa potom vybrali naspäť do vily. Mám pocit, že nie New York, ale Ubud nikdy nespí. Cestička z hlavnej cesty k vile bola po tme na prvýkrát zaujímavá. Akože, ale toto je dobrá džungľa. No, Tu aj také opice možno žijú. No 4 tady to idú teraz. Došli sme však v poriadku a ja vám spolu s Gekonom ďakujem, že ste si pozreli toto video. Tešte sa na veľa ďalších videí z Bali, nezabudnite dať odber môjmu kanálu, aby vám ani jedno neušlo.